pojď sem. A to zase musím, moje nery. Počkej. Počkej, kliek. Vidíte ľudia, my ako bezdomovci nemáme prácu, nemáme čo robiť a zberáme všetko, čo príde. Komando 6. No. Vidíš, da? Vietnam. Kamal. Opraviť s tým kladivom? Aže, to je jeho. To sme prišli na reklamu, to je jeho. Som prišli na reklamu. V živote. To, čo máme robiť? Ľudia, čo máme robiť? Keď chceme žiť, tak musíme žiť a musíme prežiť. Ale to slova zmysle, si predstavte, tie slova krásne, že čo máme, to dáme.